Ahojte, dnes si ideme poskladať šestkový rozdeľovač so spodným napojením. Budeme k tomu potrebovať, ako už poznáte, základný prvok rozdeľovača. Telo, ktorý je dodávaný s kotviacím materiálom, ako pri všetkých ostatných sú to skrutky typu Torx. Na rozdeľovač potrebujeme vždycky dva kusy tela, takže aj druhý kus je dodávaný s kotviacím materiálom. Keďže ideme robiť spodné napojenie, tak v prvom rade si vyskladáme príruby pre potrubie. Spomenul som, že ideme robiť šestku, takže si zvolíme 6 bajonetov na potrubia 90. Bajonety sa robia na 90 na 75. V tomto prípade si založíme 90. Je to veľmi jednoduchá skladačka. Máme 6 otvorov, zvyšnú stranu použijeme záslepky, ktoré sú plné a vzduchotesné, takže nám budú brániť prechodu vzduchu. Máme takto vyskladaný rozdeľovač, kde vidíme jednotlivé časti. Môžeme si to zvoliť úplne variabilne, ako potrebujeme na stavbe. Nie je tam žiadne obmedzenie uloženia. Vezmeme si druhú časť. Odstraníme poistku so skrutkami a zložíme to dokopy. Pri skladaní si treba dať pozor, aby nám steny pekne sadli, tak ako majú. Rozdeľovač máme zložený, pripravený na zoskrutkovanie. Tu je dôležité povedať, pri skladaní nie je nutné použiť silikón ani žiadne tesniace tmely, nakoľko všetky spoje sú cez perodrážku a sú vzduchotesné. Vezmeme si pribalené skrutky. Dve a dve. V tomto bode sme získali vzduchotesne uzatvorené telo pre šestkový rozdeľovač. Treba nám ešte vyriešiť otvory, ktoré nám tu vznikli. Vždycky musíme dávať pozor na orientáciu napojenia potrubia, ktoré má ísť z dola smerom k stropu, ak si to takto predstavíme. Takže v tomto prípade zvolíme jednu zátku, keďže chceme ísť na spodné napojenie. Všetky zátky a všetky príruby sú do tela na skrutkovanie, teda na závit. Takisto platí to, čo som hovoril predtým, že sú vzduchotesné, takže nie je nutné ich tesniť silikónom. Do budúcna môžu slúžiť aj ako servisný otvor pre čistenie. Takže máme stranu stropu máme pripravenú. Dole sme sa bavili, že ideme 125 prírubou, takže vezme si prírubu. Takisto k tomuto telu máme aj 160 prírubu k dispozícii. My si volíme 125. Takýmto jednoduchým naskrutkovaním zložíme rozdeľovač. Rozdeľovač je hotový. Zabralo nám to chvíľku. Ak by sme zistili, že potrebujeme prehodiť strany, dá sa to rozmontovať a poskladať si to ľubovoľne úplne inak, ako potrebujeme. Šestkový rozdeľovač so spodným napojením 125. Nevyhovuje nám počet vstupov, máme dve možnosti. Prvá rýchlejšia možnosť je zobrať túto záslepku na otvor, ktorou vieme vlastne nepotrebný alebo otvor, ktorý máme naviac, takto jednoducho zaslepiť. To vsunieme, dotlačíme a získavame znova vzduchotesný uzatvorený spoj. Ak vieme vopred, že budeme potrebovať menší počet, tak to už vlastne prispôsobíme rozdeľovač pri skladaní tejto situácii a namiesto tejto bielej zátky použijeme plnú stenu, ktorou vlastne rozdeľovač zaslepíme. Fajn. Pristavíme sa teraz pri zakladaní potrubia. U nás v ponuke nájdete potrubia Flex Premium v bielej farbe a Flex Profi v modrej farbe.
Oba potrubia sa zasúvajú jednoducho, bez nutnosti použitia tesnenia alebo gumičiek. Týmto spôsobom nám potrubie v rozdeľovači drží už teraz. Použijeme však aj poistnú zámku, ktorá vie byť vyhotovená v rôznych farebných variantoch, ako sme boli zvyknutí zo starého systému, alebo ak používame sivú, vieme využiť túto rovnú plochu na popis s fixou a označiť si tak dané miestnosti. Výhodou zámku je v novom Flex systéme, že je univerzálny pre celý rad komponentov od prechodových boxov až po rozdeľovače. Takisto používame zjednotený bit, ten istý Torxový ako pri skladaní. Po poistení potrubia v rozdeľovači nie je žiadna šanca na jeho uvoľnenie a je zabezpečená plná vzduchotesnosť až priamo do tela rozdeľovača. Predstavme si situáciu, že na stavbe však potrebujeme napojenie napriamo, nie zo spodu. Aj v tomto je Nest systém skvelý, lebo jeho variabilita nám to umožňuje veľmi rýchlym preskladaním. Poďme sa na to pozrieť. Odskrutkujeme prírubu, v tomto bode ju vlastne nebudeme potrebovať, nakoľko budeme mať napojenie napriamo. Takže môžeme si hneď teraz použiť zátku so skrutkovacím závitom. Pri tomto prevedení, ak máme naskrutkovanú zátku aj z vrchu, aj zo spodu, zátka, ktorá bude zo spodu smerom do miestnosti, nám slúži perfektne ako servisný otvor na čistenie rozdeľovačov. Uvoľnením skrutiek máme možnosť rozdeľovač znova rozobrať. A modifikovať si steny, ktoré potrebujeme. V našom prípade odoberieme dve zaslepené steny a použijeme napojenie napriamo 125. Všetky napojenia napriamo sú vyosené pre potreby dostať izolované potrubie k stene, aby nám to teda neodtlačalo. Máme variant 125 aj 160 v tomto prípade pri jednoradovom rozdeľovači. My teraz zvolíme variant 125. Tu je nutné uvedomiť si, aká je orientácia, odkiaľ sa nám budú napájať potrubia, aby sme správne orientovali vyosenie. Takže v tomto prípade to bude takto. Systém máme znova uzatvorený, teraz je potrebné ho ešte dotiahnuť. V prípade, ak už máme jedno telo prichytené napevno k stropu, tak vieme vlastne kotviť spoj na rozdeľovač z druhej strany a kedykoľvek ho týmto spôsobom dokážeme rozobrať. A znova takto veľmi jednoduchou modifikáciou sme dosiahli šestkový rozdeľovač s bočným napojením. Predstavme si situáciu, že budeme potrebovať 8 alebo 10, avšak výška miestnosti nám nedovolí ísť do dvojradového rozdeľovača. Čo s tým? Žiaden problém pre Nest systém. Znova, telo rozdeľovača si rozoberáme a na rad prichádza ďalší zaujímavý komponent. Spojka. Táto jednoradová spojka slúži na spojenie viacerých tiel jednoradových rozdeľovačov k sebe v ľubovoľnej pozícii. Ja si ich zaradím za seba. Takže použijem túto spojku namiesto dvoch bajonetov a znova používam to isté univerzálne známe jednoradové telo rozdeľovača. Takže dostali sme spojené dve tela, kde si poukladáme znova bajonety na napojenie potrubia podľa našich potrieb. Povedzme si, že tuto môžeme dať aj skombinovať so záslepkou. Na prednú stranu dáme taktiež záslepku. Hopla. Vždycky musíme dávať pozor na orientáciu, ak sme už začali
na jednej strane s napojením s potrubím zhora, tak toto by nám urobilo problém pri tomto, pri montáži potrubí, takže si to treba otočiť pekne dohora. Na túto stranu, ktorá nám zostáva, si dáme taktiež 2 bajonety s orientáciou dohora. V tomto prípade sme dostali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-kový rozdeľovač, jednoradový s priamym napojením. Na 9-kový rozdeľovač by asi 125 potrubie bolo málo, takže si tu zvolíme potrubie 160. Znova pozor na vyosenie, aby sme sa vyhli potom nežiaducim problémom. Použijeme ďalšie základy pre telo rozdeľovača a takýmto jednoduchým spôsobom si pripravíme na spojenie horných častí. Takže máme to takto. Takto pripravené rozdeľovače utiahneme znova tými istými skrutkami, znova tým istým bitom. Náš výsledok je jednoradový rozdeľovač s priamym napojením, alebo teda s bočným napojením, s 9 otvormi, úplne ľubovoľne, možnosťou použitia akéhokoľvek rozmiestnenia. Čo však nám ešte vzniklo, sú na spode tieto 2 otvory, na ktoré znova použijeme skrutkovaciu zámku. Ďalšou výhodou tohto systému, ktorú som ešte nespomenul, sú tieto univerzálne bajonety. Ako ste si už všimli, máme bajonety v 90-ke, v tom istom rozmere máme záslepku a takisto máme bajonety aj pre potrubia 75-ky, čo nám umožňuje kombinovať v jednom rozdeľovači 90-ky a 75-ky potrubia pre ešte lepšie vyváženie potrubia na dlhých a krátkych trasách. Teraz si ukážeme, ako si z už predstavených komponentov vieme vyskladať dvojradový rozdeľovač. Avšak pri dvojradovom rozdeľovači nám pribudne jeden komponent, ktorým je tento spojovací medzikus. Taktiež je dodávaný s kotviacim montážnym materiálom. Poďme na to. Na úvod by sme si mohli spraviť dvojradový rozdeľovač so spodným napojením. Ako prvé je potrebné priskrutkovať si spojovací medzikus, ktorý nám urobí výšku potrebnú pre dvojradový rozdeľovač. Máme vytvorené vyvýšené telo ako základ pre dvojradový rozdeľovač. Znova, ak začneme ukladať orientáciu zámkov v jednom smere, tak to isté dodržiavame pre celý rozdeľovač, aby nám potom nevznikol problém s napojením flex potrubia. Teraz si poukladáme napríklad prípravu pre 12-ku, trojstrannú so spodným napojením. Takže tuto zvolíme plné steny. Máme základ. Už nám to stačí iba zatvoriť. Takže znova si zoberieme telo, ktoré je totožné s ostatnými telami. Celého flex systému. Tak ako to z NEST systému poznáme, všetky spoje aj v tomto prípade dvojradového rozdeľovača sú vzduchotesné bez nutnosti použiť tesnenia alebo silikóny. 12-kový trojstranný rozdeľovač.
takýmto systémom dopájam potrubia do celého rozdeľovača. Potrubie za potrubím. Môžem použiť aj farebné zámky, ak som zvyknutý alebo si chcem odlišovať farebne prívody a odťahy vzduchov, tak je tu možnosť červených a modrých zámkov. Poďme si predstaviť situáciu, kedy sme na stavbe zistili, že nám spodné napojenie do rozdeľovača nevyhovuje a potrebovali by sme dostať prívod vzduchu z boku. Pre naše potreby som sa rozhodol demontovať stranu s dvoma napojeniami, že z 12 získame v podstate 8. Avšak vieme si tu dopojiť teda napojenie napriamo. Pre 8 môžeme zvoliť hrdlo, ktoré má 160 priemer. Takisto vieme pre menšie dvojradové mať 125, alebo pre veľké aplikácie s viacerými napojeniami vieme mať aj potrubie s 200-kovým priemerom. Znova iba to jednoducho vsunieme. Ak by nám nepostačoval počet vstupov pri dvojradovom rozdeľovači, takisto ako jednoradový, aj dvojradový má možnosť spojky, ktorou vieme v podstate do nekonečna napájať k sebe ďalšie a ďalšie kusy, tak ako sme to videli u jednoradového rozdeľovača. Takisto ďalšou z možností, ktorú vieme využiť pri tomto rozdeľovači, ale takisto aj vlastne pri jednoradovom, je tvorba komplikovanejších systémov, kedy máme napríklad vstup hlavného potrubia z boku, kde potrebujeme ešte možno na druhé poschodie k ďalšiemu rozdeľovaču potiahnuť ďalšiu hlavnú vetvu. Môžeme vlastne využiť otvor na záslepku na ďalšie premostenie potrubia na ďalší systém. V podstate u tohto nest systému pri rozdeľovačoch vás limitujú len vaše schopnosti a vaša predstavivosť. A teraz si poďme ukázať druhú stranu systému, na druhej strane potrubia prechodový box, ktorým vyústime už do miestnosti. Fajn, teraz sa presunieme z rozdeľovačov na prechodové boxy, koncový element celého systému, ktorý prešiel viacerými zmenami a taktiež v ňom sa skrýva viac, ako by ste očakávali. Nový prechodový box vychádza z konceptu rovnakej spoločnej poistky, ako má rozdeľovač, takže používate iba jeden typ poistky pre celý systém. A takisto vychádza z toho istého štýlu kotvenia potrubia bez nutnosti gumičiek a tesnenia, len jednoduchým nasunutím jednej ruky aj na strope, aj z rebríka. Vždycky pohodlné. Ako ste si isto všimli, nový prechodový box má predĺženie, ktoré nám dovolí bez nutnosti nadpájania dostať vzduchotesný prechod až do výšky spúšťania stropu 20 cm. Tento nový prechodový box je s tenkou flexibilnou stenou, ktorú v prípade nutnosti nižšieho stropu vieme jednoducho orezať a skrátiť na nami požadovanú dĺžku. Ďalšou výhodou prechodového boxu je zabudovaný regulátor prietoku. Box sa v štandarde bude dodávať vždycky zatvorený, takže je nutné si danú poistku nezabudnúť otvoriť pred inštaláciou potrubia. Avšak vždycky cez miestnosť, cez izbu zo spodu sa vieme k tomuto regulátoru dostať a nastaviť si nami požadovaný prietok otvorenia. Takže jednak ochrana potrubia pred zašpinením na stavbe, po inštalácii možnosť regulácie prietoku na jednotlivých výústkach priamo v prechodovom boxe, nie na tanieriku. Ak sme pri tanierikoch, tie prešli taktiež zmenou. Nové príruby skrývajú v sebe taktiež záslepku, ktorá chráni prechodový box pri sadrokartónových prácach. Sú vsúvkové, čo zabezpečí lepšiu prácu sadrokartonistom a vyššiu tesnosť. V prípade, ak nepoužijeme filter alebo iný vsúvací element pre prírubu, nie je ani nutnosť kotviť to skrutkami do stropu.
preto vlastne získame hladký dizajn. Ale pýtate sa, že ako mi bude prúdiť vzduch, keďže tu nemám žiaden otvor. Je to úplne jednoduché. Všetky príruby majú jednoduchý systém vyklikovania, kedy stačí zatlačiť na túto stenu. A otvor máme spravený. Vieme vždycky cez miestnosť sa s rukou dostať k regulátoru, aj vlastne po tom, ako je príruba osadená. Vždycky zostávame verní magnetickým prírubám indukčného tanierika, ktorý sa dá jednoducho odoberať, pripájať a ktorý prešiel taktiež dizajnovými úpravami. Na stavbe sa nám môže stať, že potrebujeme dlhšie predĺženie, ako je 20 cm spúšťaného sadrokartónu. V takom prípade si vieme doobjednať predĺženú prírubu, ktorá je takisto vsúková a dokáže nám celý systém predĺžiť až na 35 cm spúšťaného sadrokartónu. Znova, ako pri prechodovom boxe, tu máme tenkú flexibilnú stenu, ktorú si sadrokartonista na základe svojich potrieb a požiadaviek skráti, kde potrebuje a prírubu prisadí k hotovému stropu v izbe. Ukážeme si teraz na tenkej stene predĺžovacieho hrdla prechodového boxu, ako veľmi jednoducho, len za pomoci orezávacieho noža, vieme skrátiť prechodový box na požadovanú výšku. Už všetci dobre vieme, že častokrát pri osadenom boxe a hotových sadrokartónoch to býva veľkým problémom. Na skrátenie prechodového boxu nám stačí iba vysúvací nôž, kde si v požadovanej výške stenu jemne narežeme a potom takýmto jednoduchým pohybom po danej výške sa nám potrubie oddeli. Máme výšku, ako potrebujeme. Ako sme mohli vidieť, aj prechodový box skrýva mnohé vylepšenia, nielen rozdeľovače, ale celý systém Nest prešiel obnovou. Na dnes je to odo mňa všetko. Na budúce si ukážeme ďalšie skvelé možnosti tohto systému, ktoré nám dokážu zľahčiť, zlepšiť montáž a spríjemniť pocit zbývania.